ale výkon celkovo slušný. Tak prvý polčas nepochopiteľne nervózni boli. Neviem prečo, myslím si, že vieme hrať lepšie. Trošku nám nehrala dobre ten stred zálohy, vsadil som to skôr na bežcov ako na tvorivých hráčov a haprovalo to, ale veľmi veľa chýb sme robili z takej zbytočnej nervozity. Možno, že prvý zápas majstrovský na štadióne, prvý raz pred novou správnou radou. Takže prvý polčas, našťastie super bol neškodný, tak sa nič nestalo. Prvý polčas sme ukázali futbal, ktorý by sme chceli hrať, veľa pekných krídelných akcií, pekné centre, ale zase nedosiahli sme góly ani z čistých šancí, čo sme si vypracovali, ale na druhý polčas sa chvíľami dalo pozerať. No. Dúfam, že tá nervozita prejde. Musia si tí chlapci zvyknúť, že každý zápas sa hrá o všetko teraz, čiže zbaviť sa nejakej nervozity a ukázovať divákom to, čo vedia. Určite vedia viac, ako ukázali dnes v prvom polčase. Našťastie super, ktorý prišiel s takým renome 6-0 doma s Trebišovom, tak si nejak nevypracoval ani gólovú šancu. Z tohto hľadiska by sme spokojní mohli byť, že sme vyhrali hladko 2-0, ale verím, že máme na viac. Hráme pekný behavý futbal, ako som si všimol. No, snažíme sa hrať pekný behavý futbal s krátkym držaním lopty a s rýchlym presunmi ťažiska, ale dnes trošku bol taký neutralizovaný tými chybami a nervozitou. Ja myslím, že prídu ešte aj krajšie zápisy. A z pohľadu postupových ambícií sa s tým Ruméniou by víťazstvo asi dôležité, pretože Ruméne sa posilnilo a Algérie sa dopredu. Jasne, oni sú dokonca lepšie na tom ako my, oni sú na 0 plusových bodov a toto sú 6-bodové zápasy, s tým, čo chceme dostať po celom musíme.